Kto prezradil Pátra Javorku sovietskému ministerstvu vnútra, NKVD? Táto otázka visela vo vzduchu celé 10 ročia, až kým sa nezačal skladať obraz jedného muža, nenápadného, vzdelaného, mimoriadne nadaného. Muža, ktorý dokázal oklamať Vatikán, nacistov aj vlastných priateľov. Volal sa Alexander Kurtna. V roku 1945 sedel páter Wendelin Javorka v cele moskovskej Lubianky. O niekoľko dverí ďalej sedel aj americký jezuita Walter Čišek. Obaja mali niečo spoločné s Rusikom, vatikánskym kolégiom pre misie v Sovietskom zväze. Páter Javorka bol jeho prvým rektorom a páter Čišek jeho absolventom. A obaja boli zatknutí na základe informácií, ktoré sa dostali do rúk NKVD, čiže Sovietskeho ministerstva vnútra. Kto ich tam dostal? Príbeh vedie do Ríma, do roku 1940. Do chodieb Kongregácie pre východné cirkvi, kde pracoval mladý estónsky kňaz, alebo skôr muž, ktorý sa za kňaza len vydával. Do chodieb kongregácie, ktorá posielala na misie do Ruska absolventov Rusika a aj jeho prvého rektora, Wendelina Javorku. Alexander Kurtna, polyglot, génius na jazyky, človek s fotografickou pamäťou a zároveň agent NKVD. Mal prístup ku všetkému, k menám, k spisom, k plánom tajných misií v Sovietskom zväze. A mal aj motiváciu, bol lojálny Moskve. Neskôr sa zaplietol aj s nemeckou rozviedkou, hral trojitú hru a hral ju dokonale. V roku 1942 ho talianska polícia odhalila. No po nemeckej okupácii Ríma bol prepustený a po vojne, v tichosti, odovzdaný späť Sovietom. V roku 1948 sa objavil v pracovnom tábore v ruskom Norilsku. Nie ako väzeň, ako funkcionár Gulagu. Tam ho opäť stretol Walter Čišek. A čo páter Javorka? V spomienkach jeho priateľa, pátra Gabriela Povalu, sa zachovala krátka epizóda. Do Rusika sa hlásil ruský konvertita. Odporučil ho niektorý kardinál. Javorka si ho zavolal na rozhovor. A po ňom kardinálovi povedal: tohto nepríjmem. Neskôr sa ukázalo, že muž bol konfidentom. Dnes už vieme, že ani nie prvým a ani posledným. Muž, ktorý poznal 9 jazykov. Muž, ktorý poznal všetky dvere vo Vatikáne. A muž, ktorý poznal aj mená tých, ktorí sa chystali priniesť vieru do krajiny, kde sa za vieru platilo životom. Alexander Kurtna zomrel v roku 1983, no jeho tieň zostal. Tieň, ktorý padá na osudy mnohých kňazov, aj na osud pátra Javorku.